sorry za rozprávanie potichu, čo ja viem, robím toto a neviem, či by som vám mohol o tom povedať. Jedna, poprosím vás niekomu môj kanál zdieľať, bol by som veľmi rád. Toto sa nečudujte, toto môj nereálny skin, ale mám svoj skin, ale nie je takýto. A niečo je predo mnou, takže pozrieme si 3, 2, 1, daj odber a like. No, to by si určite mal. A keby si mi to dal, bol by som veľmi šťastný. Mám tam 3 odberateľov a nič viac. Prosím, nič to tlačítko odberú. Okopírujem mu na možno. Takže teším sa na to, podáme like niekomu môj kanál zdieľ a ja sa mu ďalšieho druhého videa. Zatiaľ čus.